Vitajte na okraji širšieho centra Košíc na Českej ulici, kde vám predstavím rodinný dom postavený v roku 2003. Tento trojpodlažný dom ponúka všetko potrebné pre život. Dom disponuje obývačkou spojenou s kuchyňou, 5 priestrannými spálňami, 2 kúpeľňami, 2 toaletami, šatníkom, špajzou a garážou pre 2 autá. Na 3. podlaží nájdeme aj veľkú terasu, ideálnu na oddych a relaxáciu. Tento dom vďaka svojej nezameniteľnej strategickej polohe je vynikajúcou investičnou príležitosťou, ideálnou nielen na bývanie, ale aj podnikanie. Nehnuteľnosť sa nachádza v obľúbenej lokalite Košíc, známej svojou kompletnou občianskou vybavenosťou a vynikajúcou dopravnou dostupnosťou. Zaujal vás tento rodinný dom? Neváhajte a dajte mi vedieť. Už teraz sa teším na stretnutie s vami. Ahojte.